Čaute ľudia, som tu zase ja. Čaute. Toto je part 2, aj si priamo som tu. Part 2, stavanie zase bunkra. Potom jeho mladší brat mu to celé bombardoval. Ten drešák na pohár a tak. Ale, kým som tu nebol, vymyslel takto. Taká tá džúra, hodíme tam nejaký sačok, alebo obal. A príde to tu a potom iba to vyhodíme všetko do koša naraz. Takže stopím na chvíľku video, kým sa oblečí a tak, takže chvíľku počkajte. Takže už je oblečený, už je tu, lebo sa mi to nedalo nejak obliecť, všetko plnky. Part 2, robenie bunkra, je zase u nás. Kam ideš? Tak, polož kameru. Počkaj. Daj. Dobre. Prečo si to odrezal? Prečo mňa? Teraz by som to musela zreseť. Oh shit, let me go get. More. Co dostał? Jeden cukryjczyk. Co? Jeden cukryjczyk są dostał. Wili. Taki karel mówi, tak to mówi asi. Co na wiedu. Mama tu teraz bombardowała parkę. Nie wiesz jak twoją zjechał ten kokos? Bo my się tu z tym tropimy jak taki... Tak ani ten zobaczył. Nie wiem. Powiedział, że tutaj klub wychowanych dzieci. Ale widzisz, już to tu nie jest takie uwadzenie. Ja to idę uwadzenie. To jest zbyt, to jest złe, nie to sobie to mam. To jest czerstwy. Okej, daj, ja to skoczę. Czekaj, ja muszę skoczyć cewkę. Czekaj, zabieram nóż. Na co? Na. Mogę. Takže ľudia, nič nám to moc robiť akože. A po jaký nôž? Zrejme si niekto vidí. Neboj sa, potom ho hneď odložíme. Požičaj. Cože? Vidíte? Požiček? Môžem skúsiť. Potom si poďme niečo kúpiť, hej? Tu máš nožík? Musíme si dať tiež na to, že
ja to nejdu. Ja sa môžem rovno na to vyserať. A kašľať na to, vieš. Ale ešte, že mi nezničil ten mrazák, lebo ten mrazák môže byť vlastne spoločný, je dosť veľký. Vieš? Hej. Čo sa hovoríš, hej? Neviem. A mohlo by to byť spoločný, čo? Hej. A zase voda, hej. A toto je také dobré, vtedy. Teraz iba môžeš vedieť. To je na sviečku. No aj na sviečku. To je zlé. Nemáme sneh. To je tvrdý sneh. Nedáme to tam. To je veľmi zlé. A teraz si potom veci na odpad. Čo? A teraz si veci na odpad. Ivana dovolila použiť. Že čo? Ktorú Ivana dovolila použiť. A koľko máš euro? Tak, OK. Čo smutný? Čo sa tam nerozprávaš? a takže mama príde o 4:00. To je koľko hodín? Teraz je 11. Takže môžeme si potom niečo ísť kúpiť na večeranie. Čakaj, no? Ok, tuto bude tá podložka. Aká podoška? Aký je veľký a tak. Taká veľká? Taká veľká? Hej. Akože nie, akože že toto všetko, čo je okolo nej, že máš vyjebať. Počne? No. Počkaj, zatlačím si to. Ja viem, čo ti tam pomôže. A dĺžka bude takáto. A pod tým bude mraziak. To v podstate môžeme urobiť takýto. Ja tu dojde iba odtiaľ to trocha snehu.
Daj mi, a to? Tak? Zase toto by malo byť časť toho. Toto je časť toho. Protože ja som si to tak... Šmíkačka prosí do mraziaku. Počítavíš? Tak, daj mi nožík. Tu robíme dieriky. Tebe by sa to zničilo. Ty to máš silko, že? Čo? A ja to mám proste takto, že si to môžem dať. Ukáž mi, by sa to nezničilo. Ja som to tam skúšal. Vidíš? A nie sa ti to trhá. Pretože ja to mám čerstvé, takže by sa to nezničilo. Už si jedol? Ale prečo? Len tak, že... Potom teda povedz, či pôjdeš to na stôl, hej? Si nechal otvorené dvere. Tak ich zavri, prosím.
A. To mam taką też szminkę. A tu się sprawił. Gdzie jest bruseczka? No ja nie proszę. Daj mi robot. Fuj. A to jest tak dobre, że... Jeszcze PlayStation będzie to gotowe, że? PlayStation to nie wiem jak to robię, ale możemy to skusić. Ale to rzeczywiście tam takie jeszcze do robienia. Oczywiście porozmienić już słaby. No tak tu to robimy jeszcze ten narobił, że tak to pójdzie od to, a tu to, albo tu by to mogło wyglądać. A że jakbyśmy sobie po prostu mogli napisać, że od to, aż po to, a tu to by była taka jako kiedy jamka. No. Siku. Teraz się weźmie za na Xboxie. Otóż potom. Hej, čo poďme najprv zohriať sa, alebo si kúpiť dačo? Najprv kupić by som išiel. Dajcie tak do kupić zledzie. Tak ja to już całkiem mam. No ja. Ja. Co polecam? Nie zużywam wszystkie ten śnieg do oczy. Ja to rozjadę sobie. Tam to szedł cały śnieg. Pozwól. Nie było to tak. Poczekaj, nie, to zostawiam się. Nie wiem, na przecież nie chyba... Tam nie może być trawa, to będzie wyzerać złe. Było tysiąc. Ja je trawę muszę sobie robić. Je nowy śnieg, pozór. Ja dodał kasynę. Nowy śnieg. To wyglądać. Wiesz, jak ciężko się to zrealizowało? Co? Wtedy to było tym, już wtedy było twardy teraz śnieg. To zarysowało. To się kiedyś zrealizował. Nie zaraz. Śnieg nie zero, no ale ściera.
Počkaj, pozor, teraz ideme ešte. Tuto to dáme. Toto je toto všetko. Myslím, že to mám dobre, pozor, takto si sadnem. Mám nejaký drink. Hodím tu do mraziaka a to si ho vyťazím takto. Vieš? Počkaj. Poď si na to sadnem. Poďme si na to dobre. Mne sa tu nedotkneš, ja som vysoký. Tak daj si vyššie. Ako ja. To sa pohodička. No celkom dobre to je, ja si tuto ešte urobím takto. Ja tuto budem mať na mobil, ale zároveň aj na program. Ten list nebudem vydobať a dám tam vodu. To bude si. Dobre si tu mali. Muszę rozprawiać. To jest propozycja lepsza, jak to się ma robić. Co? Co tu? To było mniej. Idem robiť menší strich, čakaj. Tak sa čúťa. Ja už urobil tiež túto šmyklavku, tu máme teda hento. A tu už jak rýchlo si to spravil, a tu má takéto na mobil. Takže stopňujem video, takže vidíme sa za chvíľku. Čau.